sú denné motýle, nočné motýle. A to sú tie mole. Sú aj mole. A teraz sa smete, ale som si to fakt myslela. Tak akože... Áno, sú tam aj mole a aj rôzne iné motýle. A mola aj, je motýl? Aj, ale akože, no mole je motýl, áno, samozrejme. A potom tam patria medzi tie nočné aj napríklad, že Adély. Sekundu, k tomu sa vrátim. Ja som nočný motýl? No, tak oni, takto. To rozdelenie na denné a nočné motýle je trošku také umelé, lebo množstvo nočných motýlov, napríklad aj z tej čeľaďi Adélovitých, lietajú aj cez deň. Takže, len si ich nikto nevšíma. Áno, presne. Oni sú také malinké úplne. Aha, to sú malé motýle. Áno, to sú mikrolepidoptera, sa to dokonca volá. A čím sú význačné tieto Adély? No, a to neviem, že či to môžem povedať, lebo oni majú dosť... Ideš ma ponížiť verejne teraz. Neviem, no oni majú dosť dlhé tykadlá. A ano? Ako všetci iste viete, tak tykadlá sú pri motýloch čuch. Uh-huh. A sú akože fakt, že dlhé. Úcta k starším ti nič nehovorí, to ako... Pardon. Čiže oni tými... Oni tými tykadlami teda ňuchajú? Áno. Aha, áno. Tak to som si asi zmýlila so slimákom potom, že? Áno, určite. Ja sa tak nie úplne orientujem v tejto sfére.